Ale vážne, tak je on normálny. Odkiaľ má právo hovoriť mi, čo mám robiť? Nech sa ožení on, čo ja viem, 20 krát. No, dobre. Ale naozaj je to pre teba až taká hrozná myšlienka. Prosím? Ak do úvahy neberieme ten závet. Lenže to nejde. Práve kvôli tomu blbému závetu ma nútia. Ale veď aj mňa vlastne nútia. Lenže ja nekričím. Aha, takže pre teba je predstava toho, že nás niekto vydiera svadbou, okej? Nie. Ale zjavne je myšlienka na svadbu pre teba oveľa desivejšia než pre mňa. Krišo, lenže tu nejde o teba a o mňa. Babka s otcom chcú, aby som prevzala zodpovednosť za celú rodinu. A keby len rodinu, ešte aj za pol dediny, ktorá je do pašovania zatiahnutá. Dobre, nechajme to tak, vráťme sa radšej k tej svadbe. Žiadna svadba. Ja im takú radosť neurobím. A jasne som mi povedala, že s pašovaním nechcem nič spoločné. Ale veď ani ja nechcem pašovať. Peťa, prosím ťa, povedz mi. Trápi ťa pašovanie? Alebo predstava, že sa za mňa oženíš? To sa ma naozaj pýtaš? To sa ťa naozaj pýtam. Vidím, že ani s tebou sa nedá normálne rozprávať. A mimochodom, keďže som žena, tak sa asi nemôžem oženiť. Jedine pýtať. Tak snáď mi rozumieš, nie vieš, čo som sa spýtal. Tak hovor na mňa po slovensky a budem ti rozumieť.